Zdravím všetkých ľudí, čo práve pozerajú toto video. Moje meno je Presidmister a ja vás vítam pri tomto videu, kde si ideme zahrať Geometry Dash znova. Je to tretí level, ten druhý level nám strašne seká, lebo Mobizen to nedokázal spracovať. No tak teraz sme pri treťom leveli, dobre? Je tu za mňou môj brat. Ahojte. Dobre, krič trošku viac. Takto. Kocočka skáče. Budeme tiško, že by ľudia počuli, že túto krásnu hudbu. Budeme hrať aj 2 levely. Áno, hej, budeme. Len tiško. Ja túto hru vôbec kýkala. Čo tu za mňou poskakuješ? Chceš si to zahrať? No, môžem. Dobre. Potom si povedal moje meno, ale potom to z videa vystrihnem. Takže uvidíte taký sek ako keby. Ja to vôbec neviem hrať. Ale to nevadí, len ticho, dobre? No, môžeme hrať aj prvý level. Čužuš! Čužuš. Toto video sa bude volať Čužuš. Dobre? Ale čo to trepe? Len ticho buď. Teraz to pre zmenu hrá môj brat, vidíte? Falošne. Pozor! To je môj rekord. Dobre. Dúfam, že sa vám video... Tak čaute, majte sa. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak sa vám páčilo... Ak sa vám páčilo, dajte like. Majte sa, ahojte.